1456 misií, 850 vzdušných súbojov, blonďavý rytier Nemecka a pýcha Luftwaffe počas druhej svetovej vojny. Nemecké letecké ESO a najúspešnejší bojový pilot všetkých čias, ktorý ostáva neprekonaný. Toto je príbeh Ericha Alfreda Hartmanna. Zdrapnite knipel, letíme. Hartmann sa narodil 19. apríla 1922 vo Weissachu nedaleko Württembergu v Nemecku. Jeho matka bola pilotkou s licenciou a otec uznávaným lekárom. V 20. rokoch nemecká ekonomika ťažko trpela a tak bratranec Erichovho otca, ktorý bol diplomatom v Číne, pozval rodinu, aby sa tam presťahovala. Erichov otec si tam založil lekársku prax, kúpil ostrov uprostred rieky Siang a dal si na ňom postaviť krásny dom. Rodina si tam užívala v celku šťastný a bezstarostný život v meste Changsha. Politická klíma v Číne sa však časom zhoršila a netrvalo dlho a veci pre cudzincov sa začali kvôli občianskej vojne komplikovať. Okolo roku 1928 už boli kvôli narastajúcemu napätiu nútení krajinu opustiť a rodina sa presťahovala do Weil in Schönbuch, malého mestečka nedaleko Stuttgartu. Erich a podobne ako mnoho chlapcov z tej doby čítal všetko, čo sa dalo o slávnych pilotoch v prvej svetovej vojne. Hartmann získal vzdelanie vo Volksschule vo Weil in Schönbuch a neskôr na gymnáziu v Böblingene a na národných politických inštitútoch pre vzdelávanie v Rottweile, čo bolo niečo ako nacistická stredná škola. Ericha naučila lietať jeho matka Elizabeth. Ten ju často sprevádzal na hodinách klzavého letu. Zostup nacistickej strany k moci totiž roku 1933 viedol k vládnej podpore klzákov a roku 1936 tak Elizabeth Hartmannová založila v meste Weil in Schönbuch klub klzákov pre miestnych obyvateľov, kde pôsobila ako inštruktorka. Mladý Erich teda začal intenzívne lietať na vetroňoch a už v 14 rokoch mal svoj prvý pilotný preukaz. Lietal pri každej príležitosti a v 15 rokoch sa stal inštruktorom vetroňov vo svojom Flieger Hitler Jugend klube. V roku 1937 získava ďalší pilotný preukaz, ktorý mu už umožní lietať aj na motorových lietadlách. Erich mal mladšieho brata Alfreda, ktorý neskôr chvíľu nasledoval otcovú stopu, až kým sa tiež nepridal k Luftwaffe ako strelec na lietadle Ju-87 Stuka v Severnej Afrike. Okolo roku 1939 Hartmann spoznáva svoju jedinú životnú lásku Ursulu, s ktorou ani počas vojny nikdy neprerušil kontakt, hoci boli na dlhé roky odlúčení. Hartmann začal vojenský letecký výcvik vo východnom Prúsku v októbri 1940 vo výcvikovom regimente v Neukuhrene. 1. marca 1941 postúpil do Luftkriegsschule, škola leteckého boja v Berlíne Gatove, kde o 4 dní neskôr absolvoval svoj prvý let s inštruktorom. O necelé 3 týždne nasledoval jeho prvý samostatný let. Základný letecký výcvik ukončil koncom roka 1941 a začal s pokročilým leteckým výcvikom v predstíhacej škole v Lachen-Speyerdorf. Tam sa Hartmann naučil bojové techniky a strelecké zručnosti. Na jar roku 1942 sa už zaučia na stíhačku Messerschmitt Bf 109 v Jagdfliegerschule, teda škole pre stíhacích pilotov. Hartmannov výcvik ako nováčika neprebiehal vždy hladko. 31. marca 1942 počas cvičného letu na streľbu ignoroval predpisy a vykonal akrobatické kúsky vo svojom Bf 109 nad letiskom Zerbst. Jeho trestom bolo týždeň väzenia v ubytovni so stratou 2/3 platu na pokutách. Hartmann neskôr na to spomína vlastnými slovami. Môj spolubývajúci potom letel na miesto mňa lietadlom, v ktorom som mal v ten deň cvičiť ja. Krátko po zlete cestou na strelnicu mal problémy s motorom a musel núdzovo pristáť. Pri nehode však zahynul. Tento týždeň väzenia mi tak zachránil život. Hartmann však naďalej usilovne trénoval na Bf 109 a jeho výsledky v streľbe boli už vtedy nadpriemerné. Postupne obdržal kvalifikáciu na 17 rôznych typov lietadiel a v auguste 1942 bol prevelený k Ergänzungsjagdgruppe v Krakove, kde zostal do októbra 1942. Zmluvu na vývoj nového stíhača, na ktorom Hartmann lietal, obdržali 4 najväčší výrobcovia lietadiel v Nemecku. Každý predstavil vlastný návrh, no po sérii testov bol ako základný stíhač vybraný Bf 109 od konštruktéra Williho Messerschmitta. Prvá vyrábaná verzia niesla označenie B, použitý bol motor Junkers Jumo 210 a stroj vykázal výbornú rýchlosť aj stúpavosť.
Veľkým problémom však ostávalo štartovanie z neupravených plôch, keďže Bf-109 mala veľmi úzky rozchod podvozkových kolies. To spôsobovalo nákľaňanie pri štarte. Navyše dlhý nos lietadla znemožňoval výhľad počas rozjazdu. V roku 1936 bola prvá dodávka 109 odoslaná do Španielska, kde lietadla otestovala jednotka Luftwaffe Legia Condor. Lietadla sa ukázali ako najlepšie na bojisku. V Nemecku bola v začiatkoch 109 vybavená prvá a druhá stíhacia Peruť Richthofen. V Anglicku roku 1938 už medzi tým zlietli nové stroje Supermarine Spitfire a Hawker Hurricane vyzbrojené 8 guľometmi Browning. Ríšske ministerstvo letectva sa preto rozhodlo posilniť výzbroj 109. Základnú výzbroj tak tvorili dva synchronizované veľkokalibrové guľomety strieľajúce okruhom vrtule. Ďalší kanón strieľal cez dutý hriadeľ vrtule. V roku 1938 nasledovala modernizácia na verziu C, teda César. Motor ostal podobný, pribudli guľomety a zvýšila sa tak celková palebná sila. Verzia D ako Dora prišla s vylepšením aerodynamiky a motoru Jumo 210, no jej použitie bolo naozaj krátke. V roku 1939 už vychádzala z výrobných liniek prvá masovo používaná verzia E ako Emil, nasadená aj v bitke o Britániu. Stroj dostal vylepšený motor Daimler-Benz DB601 a výrazne sa tak zlepšila rýchlosť aj efektivita. Prvýkrát už boli použité aj dva 20 mm kanóny MGFF, čo výrazne zvýšilo účinnosť proti lietadlám. Veľké aerodynamické vylepšenia krytov motora spolu s odstránením výstuh výškového kormidla to priniesla verzia z roku 1941 Bf-109F Friedrich, používaná už aj v operácii Barbarossa. Piloti si zamilovali jej zaoblené krídla, lepšiu ovládateľnosť a považovali ju za najvyváženejšiu verziu. Úpravou prešiel aj zosilnený motor DB601E, ktorý sa vyladil pre lepší výkon. Luftwaffe s Bf-109 zaznamenali výrazné úspechy a za prvý týždeň operácie Barbarossa zneškodnili Nemci vo vzduchu aj na zemi cez 4000 ruských zastaralejších lietadiel, pričom sami stratili iba niečo cez 150 strojov. Nasledovala verzia G Gustav, ktorá sa stala najpočetnejšou vyrábanou verziou. V roku 1942 bol do nej zavedený opäť modernejší motor DB605. Verzia bola ťažšia a horšia na ovládateľnosť kvôli hmotnosti, no vynikala však dobrou stúpavosťou a lepším výkonom vo výškach. Verzia G bola doslova stavebnicou, s možnosťou úpravy priamo v poli. To umožňovalo lietadlo prispôsobiť sa konkrétnemu frontu. Mala viac pancierovania, zosilnené čelné sklo a lepšiu ochranu palivových nádrží. To všetko zvyšovalo šancu na prežitie pilota. Gustav tvoril chrbtovú kosť Luftwaffe v rokoch 42 až 44. Poslednou aj najpokročilejšou verziou bola verzia Kurfürst z roku 1944. Bola lepšia hlavne štandardizáciou výroby a dosahovala vysoké rýchlosti až 720 km za hodinu. No prišla už neskoro na zvrátenie priebehu vojny. Čelila moderným strojom P-51 Mustang a verzii Spitfire Mk-14, s ktorými však stále dokázala držať krok. Behom 10 rokov bolo vyrobených 9 hlavných verzií v takmer 80 úpravách. Maximálna rýchlosť bola približne 600 až 700 km a dolet až do 800 km. Všetko v závislosti od verzie. Taktiež sa predbežne s vývojom pridávali pancierové pláty na ochranu pilota a neskôr aj zosilnené sklá. Takisto sa zvyšoval dolet pomocou externej odhoditeľnej 300-litrovej nádrže na palivo. Lietadlá sa upravovali takisto na použitie v prašnom prostredí, napríklad v Afrike. Verzie niesli názov Trop. Lišili sa tým, že do sacieho mechanizmu boli pridané pieskové filtre, aby sa zabránilo poškodeniu motora. Bf-109 sa stala druhým najmasovejším vyrábaným lietadlom počas druhej svetovej vojny, s celkovým počtom cirka 34 000 kusov vo všetkých verziách. V oktobri 1942 bol Hartmann pridelený k 52. stíhaciemu krídlu so základňou v Majkope na východnom fronte v Sovietskom zväze. Krídlo bolo vybavené Bf-109 verzie G. Medzi prvé Hartmannové misie však patrili preprava lietadiel z Stuka do Mariupolu. Keď však naštartoval svoje lietadlo, uvedomil si, že reaguje úplne inak ako 109. So svojou Stukou skončil v operačnej búdke a iný pilot prevrátil svoju Stuku na nos. Hartmann bol pridelený k tretej skupine, ktorú vtedy viedol major Hubertus von Bonin. Lietal medzi úspešnými pilotmi, akými boli napríklad Alfred Grislavsky, Hans Dammers a Josef Cwernmann, ktorí si každý počas svojej kariéry zapísali viac ako 100 zostrelov. Hartmann bol pridelený Edmundovi Paulemu Rossmannovi,
ktorý pôsobil aj ako jeho učiteľ a zároveň to bola jeden z faktorov, ktorí umožnili Hartmannov úspech. Od Rossmana si osvojil taktiku prenasledovania a prepadnutia, pričom uprednostňoval prepadnutie a paľbu zblízka pred súbojom. Svoju prvú bojovú misiu absolvoval 14. októbra 1942 ako Rossmanov parťák. Jeho misia sa následne skončila núdzovým pristátím potom, čo jeho lietadlu došlo palivo. Hartmann porušil takmer každé pravidlo vzdušného súboja a von Bonin ho odsúdil na 3 dni práce s pozemným personálom. Podľa Günthera Rahla, ktorý sa neskôr stal Hartmannovým veliteľom skupiny, Rossmann po tomto incidente odmietol už s Hartmannom opäť lietať. 5. novembra 1942 si Hartmann pripísal svoje prvé víťazstvo, lietadlo Ilyushin IL-2 šturmovík. V ten deň, ako sám hovoril, sa naučil priblížiť, strieľať na blízko a šetriť muníciu. Veliteľ major Hubertus von Bonin zveril Hartmanna pod krídla Grislavského. Nemecké ESO Alfred Grislavský našiel zvláštne potešenie v tom, že tohto nováčika naučil pravidlá hry. S Hartmannom absolvoval niekoľko simulovaných súbojov a to Hartmanna zbavilo niektorých jeho ambicióznych nápadov. Grislavský musel uznať, že hoci sa Hartmann mal veľa čo učiť, bol to talentovaný pilot. Mal však vlastnú hlavu a po jednej z bojových misií, kedy opäť raz naštval Grislavského, si kvôli jeho chlapčenskému útlemu výzoru vyslúžil od neho prezývku Bubi, teda v preklade niečo ako malý chlapček. Odvtedy Grislavský a iní piloti z krídla nikdy neoslovovali Hartmanna inak ako Bubi. Jeho skupina bola 1. apríla 1943 presunutá do bojovej oblasti na letisku v Tamane. V rámci príprav na operáciu Citadela bola 3. skupina premiestnená do centrálneho sektora východného frontu. Skupina sa najprv presunula do Záporožia a potom 3. júla do Ugrimu. 7. júla 1943 počas bitky pri Kursku sa stal prvýkrát esom dňa so 7 zaznamenanými zostrelmi. Začiatkom augusta 1943 mal už na konte 42 lietadiel, ale tento počet sa do konca mesiaca zdvojnásobil. Hartmann neriskoval nikdy príliš veľa. Útočil na svojich súperov z vyššej pozície, väčšinou zozadu. Strieľal zblízka a okamžite unikal. Naučil sa priblížiť, strieľať na blízko a šetriť muníciu. Túto osvedčenú taktiku, ktorú zdokonalil, učil neskôr aj mladších pilotov. V októbri 1943 si Hartmann pripísal ďalších 33 vzdušných víťazstiev a 29. októbra mu bol udelený rytierský kríž Železného kríža. Do konca roka sa tento počet zvýšil na 159. Hartmann musel takisto núdzovo pristáť za sovietskými líniami potom, čo jeho lietadlo zasiahli úlomky zo zostreleného šturmovíka. Po tomto núdzovom pristátí počas bitky o Kursk v auguste 1943 bol Hartmann nakrátko nepriateľom zajatý, no podarilo sa mu predstierať zranenie. Počas jeho transportu začali nemecké strmhlavé bombardéry Stuka útočiť na sovietske kolónii v oblasti. V tomto zmätku, keď sa stráže a vodič snažili kryť pred bombami, Hartmann vyskočil z auta a následne utiekol späť k svojej jednotke cez slnečnicové polia. V tomto čase už sovietskí piloti poznali Hartmannov rádiový volací znak Karaja 1. História naznačuje, že názov sa môže spájať s nemeckou rozprávkovou piesňou od autorky Mimi Toma, ktorú si Letka často hrávala na gramofóne. Sovietske velenie vypísalo na hlavu Hartmanna odmenu 10 000 rublov. Hartmann v tejto dobe dostáva mimo iné prezývku Čierny diabol kvôli svojim výnimočným schopnostiam a schéme náterov svojho lietadla. Táto schéma mala tvar čierneho tulipánu na kryte motora. A hoci sa to stalo synonymom pre Hartmanna, v skutočnosti lietal s týmto znakom iba chvíľu. Hartmannovi nepriatelia sa často zdráhali zostať a bojovať, ak si všimli jeho osobný dizajn na stíhačke. Údajná neochota sovietských letcov bojovať s Hartmannom tak spôsobila pokles Hartmannovej miery zostrelov. Hartmann potom dal odstrániť tulipánový vzor a svoje lietadlo natrel rovnako ako zvyšok svojej jednotky. V dôsledku toho si Hartmann v nasledujúcich 2 mesiacoch pripísal ďalších viac ako 50 víťazstiev. V marci 1944 boli Hartmann, Gerhard Barkhorn, Walter Krupinský a Johannes Wiese predvolaní k Hitlerovi do Berghofu v Berchtesgadene. Barkhorn bol vyznamenaný mečmi, zatiaľ čo Hartmann, Krupinský a Wiese dostali rytierský kríž Železného kríža s dubovými listami. V apríli a máji 1944 52. krídlo odolalo sovietskej krímskej ofenzíve a koncom mája už mal Hartmann na konte 231 zostrelov. 8. mája 1944 52. krídlo opúšťa región, keď sa nemecká obrana zrútila a následne sa zúčastňuje bojov na rumunských hraniciach.
18. mája sa skupina sťahuje do Romanu. O 3 dní neskôr Hartmann prvýkrát zaútočil na lietadla vzdušných síl Spojených štátov v rámci obrany ríše. Letel na obranu ropných polí v Ploešti a prvýkrát sa stretol so severoamerickými stíhačkami P-51 Mustang nad Rumunskom. 15. augusta sa tretia skupina presunula do Varžin-Pierwszy v Poľsku. O 2 dní neskôr sa Hartmann stal najlepším stíhacím mesom, keď prekonal kolegu pilota Gerharda Barkhorna so svojím 274. víťazstvom. Hartmann sa stal iba jedným z 27 nemeckých vojakov v druhej svetovej vojne, ktorí dostali diamanty k svojmu rytierskému krížu. Bol predvolaný do vlčieho brĺhu Adolfa Hitlera neďaleko Rastenburgu, aby si od Hitlera osobne prevzal prestížne vyznamenanie. Počas Hartmannovho stretnutia s Hitlerom Hartmann podrobne diskutoval o nedostatkoch výcviku stíhacích pilotov a Hitler sa údajne Hartmannovi priznal, že vojensky je vojna prehratá. Diamanty k rytierskému krížu Hartmannovi tiež vyniesli 10-dňovú dovolenku. Cestou na ňu mu generál Adolf Galland nariadil, aby sa zúčastnil stretnutia v Berlin-Gatove. Galland chcel Hartmanna preložiť do testovacieho programu prúdového Messerschmittu ME-262, ale na Hartmannovú žiadosť bol preklad zrušený, keďže veril, že lepšie poslúži na východnom krídle u svojich kolegov. 10. septembra sa Hartmann oženil so svojou dlhoročnou láskou Uršulou. Medzi svedkami svadby boli aj jeho priatelia piloti Gerhard Barkhorn a Wilhelm Batz. 1. februára bol Hartmann menovaný za veliteľa prvej skupiny u 52. krídla. 17. apríla v blízkosti Chrudimi si pripísal svoje 350. vzdušné víťazstvo. Svoje 352. posledné vzdušné víťazstvo dosiahol na poludne 8. mája 1945, iba niekoľko hodín pred nemeckou kapituláciou. Keď Hartmann pristál, zistil, že sovietske sily sú v dosahu delostrelectva letiska. Hartmann a Hermann Graf dostali rozkaz preletieť do britského sektoru, aby sa vyhli záťu sovietskými silami. Spolu so zvyškom 52. krídla sa tak vzdal silám armády Spojených štátov, konkrétne 90. pešej divízii. Americká armáda 14. mája odovzdala Hartmanna, jeho pilotov a pozemný personál Sovietskému zväzu, kde bol uväznený v súlade s jaltskými dohodami. Hartmann, ktorý sa nehanbil za svoju vojenskú službu, sa rozhodol držať hladovku a radšej umrieť od hladu, než aby sa podriadil sovietskej vôli, ako to vtedy nazval. Počas zajatia bol Hartmann prvýkrát zatknutý 24. decembra 1949 a o 3 dni neskôr odsúdený na 20 rokov väzenia. Druhý súdny proces sa konal vo vojenskom obvode Rostov na Done a Hartmann bol obvinený z vojnových zločinov. Konkrétne z úmyselného zastrelenia 780 sovietských civilistov v dedine Briansk, útoku na pekáreň a zničenia 345 drahých sovietských lietadiel. Odsúdený na 25 rokov nútených prác, Hartmann odmietol pracovať a bol umiestnený do samoväzby, čo viedlo k zbure niektorých jeho spoluväzňov, ktorí premohli dozorcov a dočasne ho oslobodili. Hartmann ďalej žiadal zástupcu z Moskvy a medzinárodnú inšpekciu, ako aj nové súdne pojednávanie na zrušenie trestu. Táto žiadosť bola zamietnutá a bol prevezený do tábora v Novočerkasku, kde strávil ďalších 5 mesiacov v samoväzbe. Následne bol poslaný do iného tábora, tentoraz do Diaterky v Uralských horách. Koncom roka 1955 bol Hartmann prepustený ako súčasť posledných repatriácií. Keď sa Hartmann vrátil do západného Nemecka, znovu vstúpil do vojenskej služby v Bundeswehr a stal sa dôstojníkom západonemeckej Luftwaffe. Tu od 6. júna 1959 do 29. mája 1962 velil prvej západonemeckej jednotke plne prúdových lietadiel Jagdgeschwader 71 Richthofen. Učil sa mimo iné lietať na nových amerických strojoch, pričom niektoré si vyslúžili od neho značnú kritiku. V rokoch 71 až 74 pracoval ako letecký inštruktor v Hangeláre neďaleko Bonu a tiež lietal na výcvikových letoch s ďalšími vojnovými pilotmi. Hartmann zomrel 20. septembra 1993 vo veku 71 rokov vo Weilin-Schönbuch. V januári 97, viac ako 3 roky po jeho smrti, bol Moskvou oslobodený od všetkých historických obvinení, ktoré proti nemu boli vznesené podľa ruského práva. V roku 2016 si Hartmannov bývalý letecký pluk JG-71 uctil jeho počesť použitím jeho tulipánovej farebnej schémy na svojich lietadlách. Po preskúmaní Nemeckého federálneho archívu sa našli kompletné záznamy o jeho 352 vzdušných víťazstvách a ďalších 2 nepotvrdených. Toto číslo zahŕňa aj 2 tvrdenia o lietadlách P-51 Mustang armády Spojených štátov. Erich Bubi Hartmann,
tak teda dodnes zostáva najúspešnejším leteckým esom všetkých čias. Ďakujem vám za pozornosť, za každý like, koment či zdieľanie. Pomáhate tomuto kanálu rásť a mne prinášať vám nové a nové témy. Teším sa opäť na budúce, dovtedy sa majte pekne a nezabudnite, letíme ďalej.